Počúvaj, čo idem robiť. Zeberem na jeden drevo a drží jak nič proste. Materiál dobrý. No, vidíš. A ešte tu dám. To je jak nejaký šíp. A videli ste na to video, jak som hádžal tú paličku a moci dosel za ňu? No tak ono už je rozbitá. Ale to je úplne jedno. A tá naša motorka má aquapovic. A tatko má dve motorky. Jednu do terénu a jednu na cestu. No to nás vôbec nezajíma. Lebo teraz hľadáme tu paličky. A máme tu ovocie proste. A basketbalový koš, o ktorom som vám už říkal. A to je úplne jedno, ty vole. A poďme na ešte zavolať ty naše včelky. Moti nechal tú handru. Berem.